Dali by ste si vymeniť okná v byte naraz, alebo to chcete riešiť postupne, keď máte veľký byt, tak najskôr spravíte obývačku, o 2 mesiace spravíte kuchyňu a tak ďalej, pretože to sa odvíja od toho, koľko dnes stojí reálne výmena okien v celom byte. Možno sa to zdá, že keď spravíte rekonštrukciu bytu naraz a keď robíte 2-3 okná raz za 3 mesiace, dajme tomu, tak je to iná cena, pretože musíme prísť znova zdemontovať, namontovať a ten deň montážnikov niečo stojí. Okná by sa nemali meniť, ale práca je tam navyše a preto je určite lepšie vymeniť naraz všetko. Máte to síce jednu sumu väčšiu, ale zase máte aj s tým pokoj, nemusíte stále upratovať a tak ďalej. Takže takto vám vieme vymeniť byt za 2 až 3 dní, podľa toho, či chcete špalety alebo chcete len výmenu okien a špalety vám spraví niekto iný. A teda koľko sa môže cena odvíjať? Záleží, ako máte byt, začína to od garzoniek, možno nejakých 800 až 1000 eur, záleží. Až po trojizbové byty, tam sa bavíme o niekoľko tisícoch, kľudne aj do 5000 eur vrátane prác, takže takto sa to vie hýbať. Kľudne nám napíšte na doner.sk, ak máte nejaké otázky a chcete vymeniať okná, dvere, rekonštrukciu bytu domu. Ak máte rekonštrukciu, s akými oknami ste spokojní a keby niečo, volajte, píšte.